Pekne vás pozdravujem. Dnes som si pripravila tento jednoduchý návodík pre takýto efektný štvorec Granny Square na hačkované deky. Skladá sa z troch farieb, ako môžete vidieť, a ich kombinácií, ktoré sa vlastne dajú obmieniať tým spôsobom, že vlastne vymeníte, tak ako je to tuto viditeľne, že začneme aj skončíme vlastne svetlou farbou, ale vlastne tie dve pomedzi sme vymenili a už tie štvorce vyzerajú o trošlinku ináč. Štruktúra je naozaj veľmi pekná, pretože tie reliefné slopiky nám vytvoria vlastne taký zvláštny prediel v tom, tak nám to tak pekne ukáže. Tak poďme si to ukázať. Je to naozaj úplne jednoduchý vzor, ktorý budete mať veľmi radi a samozrejme aj s tým, aký efekt s tým viete vytvoriť, budete veľmi radi používať. Môžete samozrejme použiť akýkoľvek materiál. Ja som použila materiál o hrúbke asi 100 gramové klopko 147 metrov a k tomu háčik 7, aby to bolo také voľnejšie, nakoľko ten vzor je taký dosť hutný a plný, ale samozrejme vždy k tomu svojmu materiálu si prispôsobte aj veľkosť háčika. Môžeme začať dvomi spôsobmi. Jeden z nich je magický kruh, ktorý určite všetky háčkarky ovládate. Ak nie, tak v niektorých mojich predchádzajúcich videách si to pozrite. Tentokrát si ukážeme ten druhý spôsob. A to úplne jednoducho, ako si začneme s očkom alebo so slučkou na očku. Urobíme si 4 reťazkové očka. Týmto spôsobom je menšia pravdepodobnosť, že sa vám rozíde stred štvorca skôr, ako si začistíte. Alebo aj potom. A takýmto pevným okom vlastne uzatvoríme do kruhu tento základ. Rovno z toho si urobíme 3 reťazkové očká a dovnútra, samozrejme, si urobíme 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká, ktoré budú slúžiť ako rohová medzera, a ďalšie 3 strany v podobe 3 dlhých stĺpikov, druhý a tretí, opäť 3 reťazkové očká pre druhý roh, opäť 3 dlhé stĺpiky. Jak sa šmika. 1, 2 a tretí. Tretí roh nám tvoria opäť 3 reťazkové očka a posledný, a vidíte, ako sa to pekne uzatvára, že to nie je potrebné sťahovať, ale pevne mi to drží. Takže posledné 3 dlhé stĺpiky do stredu tohto uzatvoreného kruhu z reťazkových očiek. A ešte mi chýba samozrejme posledný roh v podobe 3 reťazkových očiek. Uzatvorím si to pevným okom tuto do toho posledného reťazkového očka z tých prvých 3. Tak. A máme to hotové. Nakoľko sa nám mení farba, tak samozrejme tuto si to odstrihnem. Nitku si samozrejme nechávajte takú dlhú, akú potrebujete na začisťovanie. Či je od tohto dlhšia alebo kratšia, nechám úplne na vás, každý už viete ten svoj spôsob. Základný riadok máme hotový. Druhú farbu použijem túto svetlu, to znamená, že idem robiť presne tento typ štvorca. Čiže základ modrý, potom táto béžová, v ktorej nám krásne vynikne aj tá tmavo hnedá a následne uzatvorená opäť tou tmavou modrou, čiže základ si urobím klasicky očko, na háčik a začneme v ktoromkoľvek rohu. Ja si nezvyknem začisťovať túto nitku, ale ju pekne zapracujem, ukážem vám ako. Ale samozrejme, ak si to chcete začistiť, nie je s tým problém.
Takže začneme si takýmto dlhým stĺpikom priamo v rohu. Ešte raz vám ho ukážem. Čiže z očka nahodím si na háčik a priamo urobím dlhý stĺpik do tej rohovej medzery. Môžete to urobiť aj spôsobom takým, že začnete si očkom a urobíte si 3 reťazkové očká, ale môžete si to urobiť práve aj týmto spôsobom, že si urobíte priamo dlhý stĺpik do rohovej medzery. Tak. A tým pádom máte vlastne svojím spôsobom všetky očká v tomto riadku rovnaké. Čiže rohovú medzeru nám budú tvoriť 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky ešte stále do toho istého rohu. Do každého očka z tých dlhých stĺpikov, ktoré máme v tom základovom riadku, urobíme samozrejme dlhý stĺpik, čiže tu sú 3 dlhé stĺpiky a opäť rohová medzera v podobe 2 dlhých stĺpikov a 3 reťazkových očiek a 2 dlhých stĺpikov do rohovej medzery. Takže druhý dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a ešte jeden dlhý stĺpik a aj ten druhý. No a tu sa blížime k tej časti, kde vlastne ideme začisťovať túto nitku. Nemusíte si to robiť takýmto spôsobom. Ja si to uľahčujem, nakoľko ja veľmi rada, veľmi nerada, aby som bola pravdu vravná, začisťujem nitky, čiže ja si to takýmto spôsobom tuto schovám, zakriem, podberiem tou svetlou a zahačkovávam to vlastne pod tieto existujúce stĺpiky a ešte aj tuto v tomto rohu. A vlastne mi to tá vzorka samotná drží. Čiže ďalší roh tu máme 3 reťazkové očká a ešte 2 stĺpiky do rohovej medzery a ešte stále tam mám tú nitku, ktorú vidíte a spolu s týmto zahačkovávam. Mne sa tento spôsob osvedčil, nevyvliekajú sa mi potom tie začisťované nitky tak. Ale hovorím, máte každý určite vlastný overený spôsob, takže toto nechám úplne spokojne na vás, iba vám ukazujem tento jednoduchý efektný vzor. Čiže sme v poslednom rohu a tu máme opäť 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky a samozrejme do posledných 3 očiek si urobíme ešte dlhý stĺpik a ukončíme riadok pevným okom, buď do 3. reťazkového očka, ak ste začínali reťazkovými, alebo ak sme začínali týmto nahodeným dlhým stĺpikom priamo, tak túto vlastne do vrchu toho nahodeného stĺpiku týmto spôsobom pevným okom. A opäť si strihám nitku, prevlečiem si to a buď si to začistím, samozrejme obidva konce, alebo si to zaháčkujem. Nechám to na vás. Tak, keď máme druhý riadok hotový, ideme na tento špecifický s tými reliefnými stĺpikmi, samozrejme, ktorý nám vytvorí aj tento úplne úžasný efektný vzor na tomto krásnom štvorci. No takže opäť si pripravíme samozrejme priamo nitku na háčik a začneme tak ako v predchádzajúcom riadku náhodeným dlhým stĺpikom priamo do rohovej medzery a druhým a samozrejme urobíme celý roh, čiže mám 2 dlhé stĺpiky, ešte mi chýbajú 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A teraz ideme robiť okolo všetkých týchto očiek zadné reliefné dlhé stĺpiky. Týmto spôsobom nahodím si a teraz takto podberiem to očko zo zadu,
pretiahnem nitku a urobím dlhý stĺpik v princípe, ale tým, že je to vlastne takto prepletené, tak sa to volá zadný reliefný dlhý stĺpik. Čiže opäť zadný reliefný dlhý stĺpik a okolo každého jedného očka týmto spôsobom postupujem. To mi vlastne vytvorí túto krásnu líniu, že sa mi tu vytvorí takáto reťazka predelená týmito rohovými očkami a vytvára to takýto úžasný efekt, čo poviete. Veľmi naozaj jednoduché, nič komplikované, len dlhé stĺpiky, reťazkové očka a tento zadný reliefný dlhý stĺpik, ktoré máte radšej predné a sa vám jednoduchšie robia. Môžete tento riadok úplne spokojne robiť aj zo zadnej strany, že si to otočíte a budete si robiť predné reliefné dlhé stĺpiky vlastne namiesto týchto zadných. Takže nie je ani s tým problém. Vám to ukazujem v tom origináli, ako som to robila, ale každopádne dá sa aj zo zadnej strany robiť tým spôsobom, že vlastne rohové očka si zachovávame 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové, 2 dlhé stĺpiky a vlastne tým, že to robím zo zadnej strany, tak robím predné reliefné stĺpiky dlhé okolo týchto očiek. Čo vám je ľahšie, pohodlnejšie, rýchlejšie, ktorákoľvek verzia je v poriadku, nakoľko farby sa nám tu nemenia, čiže prechody neporušíme, lebo vlastne tú vlnu máme jednofarebnú a opäť 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky, roh a opäť týmto spôsobom podberiem túto okolo toho očka, popod vlastne tú slučku vrchnú a to je zadný reliefný dlhý stĺpik, čiže týmto spôsobom vlastne robím riadok 3, ktorý mi vytvorí tento úžasný efekt. No a 4. riadok už bude úplne jednoduchý, taký istý ako bol samozrejme aj ten druhý, čiže začneme si v rohovej časti samozrejme s tou farbou základnou, ktorou sme začínali, keďže striedame vlastne 3 farby, ale na 4 riadkoch. Takže týmto spôsobom si tu pekne takto vytvoríme tento štvorec. Takže toto je úplne jednoduchý a naozaj efektný vzor pre granny štvorce alebo granny squares, ako si chcete nazvete, alebo iba jednoduché háčkované štvorce, z ktorých vlastne následne si vytvoríte deku. Už akýmkoľvek spôsobom si to poskladáte, tak toto je úplne na vás. Či si budete striedať tak, ako ja som si začala striedať, že vlastne spravím 2 varianty tých štvorcov z každej tej farby. Tam, kde mám vlastne základ svetlý, tak vlastne vymením aj tieto 2 stredové. Alebo si pôjdete jednou líniou. Každopádne takto sa ten materiál samozrejme míňa takmer rovnomerne. Preto som aj zvolila túto formu. A nech už potom použijete to na kompletnú deku, alebo len na nejaký základ, alebo na vankúš, prípadne na niečo iné, tak to už nechám na vás. Každopádne už si budete vedieť spraviť takéto efektné granny štvorce. Ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa, počujeme sa niekedy v novom videjku.